Vítam vás pri pokračovaní ďalšieho skvelého Kerbal Space Program a našej série Cesty okolo sveta. To, čo tu vidíte, je získanie science bodov, pretože keby som sa mal dostať na mesiac, kam aj pôjdeme, tak potrebujem toho ešte trochu viac odomknúť. Takže som sa vydal na severný pól, alebo skôr južný, neviem, skôr severný. Ja som to už pred nejakou dobou natáčal, takže ospravedlňujem sa, pokiaľ môj komentár nebude presný a bude stať trošku o ničom, pretože som dosť unavený zo školy a tak. Sme mali prax. To, čo tu vidíte, sú reporty, no, alebo nevidíte, pretože je to tmavé, ospravedlňujem sa, ale už je to tak, no. Neviem, jak to mám zosíliť svetlo tak, aby to nebolo moc presvetlené, proste tie ostatné veci, takže omlúvam sa za to. Tu už i pristávame, alebo skôr padáme na severný pól, tu sa nám otvoril padák a ideme pekným pádom, pristávame na severnom pole. Tak, touchdown. A ideme robiť reporty. 1,5 science boda, to je docela slušné. Observe mystery goo. You observe the goo za 3 science. Super, tak si to zoberieme. Materials bay. Za 7,5, to sa nám oplatí a dáme si EVA report. Omlúvam sa, že som to nechal dlhšie, aby som to čítal. Už to budem na budúci diel nechávať trochu dlhšie. Tak urobíme si surface sample, tak, za 9 science boda a EVA report za 2,4, výborne, a zapichneme vlajku, aby sme vedeli, že sme na severnom póle boli. Tak. Čo tam napíšeme? South Pole Exploration, že by? Alebo Excursion. Napíšeme Excursion a dostaneme sa do rakety. Tak, no, grab. Oh, goddammit. Už som tam skoro bol, no tak. Toto mi nerob. No, po chvíli pokusov som sa tam ale docela dostal, no. Amerika vesel. Zistíme, koľko sme nazbierali tých science bodov. Chvíľka napätia. A 30,2 science boda, to je výborné. A to už vidíte raketu, ktorá by sa mala dostať na sľubovaný moon, na ktorý sa vydáme. Je to trošku komplexnejšia raketa, jak si môžete všimnúť, stále má docela dosť peňazí a keď uvidíte, čo sa mi stalo, tak sa len budete smiať. Tak. Už tu máme náš gravity turn. Natáčame sa na 90 stupňov. No, mala pomerne dosť paliva, ale mala pár watt, ktoré uvidíte sami, čo sa mi stalo. Toť vystúpame na orbitu, úspešnú orbitu. Nie tak úspešnú, jak ostatné, čo sa dialo. Trochu vyššie sa musím dať, tak. Za chvíľku sa vám minie palivo, takže budem rád, keď s tým zaorbitujeme s hentou časťou. Tak. 40 000 metrov, no, dobre. Toto je trošku rýchlejšie. To ideme na títo 4 motory. Títo 4 výborné motory, ja to som si to zapauzoval. Tak, pokračujeme. Dobre. Máme pekne vysokú apoapsis. Takže, ale stúpa nám, musím si to dať ešte trochu vyššie, aby sme nespadli až na zem. Toť už robím sľubovaný zážeh k mesiacu. Máme síce dosť paliva, ale aj som ho dosť minul pri tom zážehu. Tak, urobíme si orbitu vo výške, povedzme, že 50 000. Neviem, akej výške som to už robil, keď mám povedať pravdu. Tak. Dostávame sa na mesiac a
Akej výške máme orbitu? 50 000, no dobre hovorím. Tak. Protibrzdiaci manéver na zaorbitovanie, aby nám raketa nikam neušla. Jak vidíte, máme docela dosť RCS paliva. No a teraz prečo? Jasne, že viete správne, lander je oddelený od tejto pohonnej časti, pretože aby nezožral toľko paliva, tým pádom lander pôjde sám na mesiac a hore sa bude vrácať iba na doplnenie paliva. Jak už RCS, ktoré bude potrebovať pri orbitovaní a iných manévroch, tak už paliva obyčajného. Takže decouple node a to je náš nádherný lander. Ja, tento dizajn sa mi podaril. Škoda, že to skončilo neúspechom. Ale zistil som, že mám málo paliva. No málo. Jedna nádrž mi chýba, ale to mi nevadilo. Pretože v tých ostatných nádržiach je ešte plno, je tam 540 jednotiek paliva. Ja som tak unavený z tej školy. Dobre, tu máme pristávací manéver, čiže musíme zbrzdiť našu rýchlosť. Vyberal som si na pristáte túto destináciu, je to kráter, a teraz neviem aký kráter. A toto sa mi stalo. Motory nemali dostatočný výkon na zbrzdenie, tým pádom že by daj musel rýchlo opustiť svoje sedadlo a crashlo mi to. Tak som si povedal, nevadí, máme tu druhý pokus, všetko pôjde nádherne, hladko, takže som pristával. Trošku zalagovanie, lebo mi svietili svetla, nevidel som moc presne, kde som, v jakej výške, tak. Dobre, pristali sme. Takže odosielame data, alebo si ich archivujeme podľa toho, aké sú tam tie hodnoty pri archivácii alebo pri odoslaní. Z Mysterigu a z Materials Base sa dá iba archivovať, keď chcete robiť ďalšie experimenty inde, pretože keď tie data odošlete, tak sa vám to stane jak by som to povedal, nemôžete to už ovládať ten experiment, čiže nemôžete s tým robiť experimenty. Tak, necháme, že dajú urobiť EVA report a surface sample, je to Northwest Crater, čo som si nepamätal. Na tejto misii som mohol nazbierať docela dosť science bodov, kebyže sa mi podarila. Tak, Moon Research 1, 2, pristátie, pretože to prvé sa mi nepodarilo. Stále pokračujeme v zbieraní science bodov. 3 bodky. Smajlík! Dobre. Takže nastúpime naspäť do rakety. Na budúce sa to budem snažiť trochu nejak zosvetliť ten Kerbal Space program, lebo aj ja tu prd vidím a omlúvam sa za to. Tak. Ten render videa to stmavuje, takže asi to zosvetlím v hre prípadne. Tak. Tu máme ďalšiu destináciu, na ktorú som sa dostal. A ak sa nemýlim, tak to je Midlands. Je to Midlands? Nie, East Crater. Stále je to nejaký kráter. Omlúvam sa za môj komentár, nebude to niečo extra, pretože, no, jak som už spomínal, únava zo školy, strašne dávno som to natáčal a vyrendroval to video, takže omlúvte to prosím. Ale povedal som si, že vydať video bez komentára by bolo asi na prd a nikoho by to nebavilo pozerať, pretože by ste ani nevedeli, že čo robím, o čo sa jednalo a tak aspoň keď si to trošku aspoň pamätám, tak som to išiel komentovať. Posledné zbytky paliva, jak môžete vidieť, minul som tam mal 4 jednotky paliva. Tak, trochu viac zbrzdiť a
Od tejto doby som už išiel iba na RCS palivo, keďže som už obyčajné palivo nemal. Tak. A išiel som dokovať. Tu vám ukážem to dokovanie, aké bolo, jak vypadalo. A nejak takto som to robil vždycky, proste nasmeroval som sa, dal som si z docking portu control from here a dostal som sa tam nejako. Výborne. Teraz ešte doplníme palivo. Doplnil som posledné zbytky paliva. Povedal som si, že toto nechať na orbite by bolo asi škoda. Tak s tým asi pristanem. Takže som sa nasmeroval na takúto trajektóriu do tohto kráteru. Tak. Môže byť. A začal som brzdiť. Pretože som tam mal kopec toho paliva ešte, ktoré by som mohol minúť. A docela slušné motory tu sú, čiže docela slušne by to mohlo zbrzdiť. Tak. Vysunieme nožičky. No, nevysunieme. Pripravil som si tlačítko undock k tomu, aby som to mohol rýchlo oddokovať a pristať s tým landerom, keby sa mi zrazu minulo to palivo. Čo sa mi aj asi minie. No, asi. Nebudem hovoriť takto, pretože ja to natáčam po postprodukcii tento zvuk, takže aj sa mi minulo, jak vidíte. Oddokoval som sa. Ale motory, ak si nereagovali, tak som stiskol medzerník a stalo sa toto. Tu som dal rage quit a vysral som sa na to úplne. Takže vám týmto ďakujem za sledovanie. Ak sa vám video páčilo, zanechajte na videu like. Ak niečo neviete alebo neviem niečo ja, zanechajte tu komentár, veľmi rád si ho prečítam, poprípade odpoviem. Ak chcete byť informovaní o mojich ďalších videách, zanechajte na mojom kanále odber. Ja sa s vami lúčim, čaute.